Každý z nás už s veľkou pravdepodobnosťou prežil zo pár narodenín. Ale na to, aby ste mohli oslavovať narodeniny, musíte byť naživé. A ako zostať naživé, nám dnes ukáže tento milý muž s osáčikom na hlave, dokonca dvomi spôsobmi. Spôsob číslo 1. Ako prvú vec musíte nájsť papagaja, ktorý sa s vami pozrie. Potom, ako si zaskáčete po stromoch v zrúcanom hrade, sa musíte pozrieť do vlastných očí. Potom by vás to malo hodiť na lietajúci autobus nad mapou, ale ak nie, tak bohužiaľ si budete musieť celý proces odznova zopakovať. Keď sa vám podarilo dostať na lietajúci autobus, tak si vyberte nejaké odľahlé miesto na mape, ktorú nájdete v priestore na batožinu. Po vybratí dúfam odľahlého miesta vystupne na vami predĺžené miesto dopadu. Ak ste dopad prežili, tak si môžete užiť nerušené dvojminútové lútenie, teda ak ste si vybrali odľahlú lokáciu. Pokiaľ ste vylútili celú oblasť, alebo vám stačí vaše vybavenie, tak stačí sadnúť do vozidla a pustiť sa na nádherný výlet. Pokiaľ tam nie je nejaký zázračný krik, ktorý sa nedá zničiť, a nie je tam žiadna šanca, aby si zobrali príklad z nejakej inej hry, ktorá nemá nič spoločné s nezničiteľnými krikmi. Ak ste v nejakom hlasnom prepravnom prostriedku, odporúčil by som vám ho vymeniť za nejaký bicykel alebo niečo menej hlasné. A keď ste sa už dostali na miesto kempenia, tak si to tam užite tých 30 sekúnd, dokým sa budete musieť zase presúvať. Pokiaľ ste tento proces opakovali minimálne dvakrát, tak víťazstvo vám už iba chýba nájsť posledného oponenta, potom asi tak 30 krát sa netrafiť a nakoniec ho popraviť sa katanou. Druhý spôsob. Aby ste prežili pomocou druhého spôsobu, vám stačí iba nájsť nejaký ťažký kaliber a poriadne si to užiť.